Čo je dobro? Dobro, najvyššie dobro je Boh. Najvyššie dobro je Boh. A čo je láska? Hej, no 3Dčka, dať druhému dobro. Hej, dať druhému dobro. Dať, nevzať, druhému ne sebe a dobro. Hej, nie zlo. Dať druhému dobro. Hej, to znamená, to je láska. Láska s veľkým L a to je atribút vlastne aj Boha. Hej, najvyšší, povedzme, to je to najvyššie dobro. Nespokojné srdce človeka, kým nespočinie v Bohu. Pozrite, jak sme zašli za liberalizmu. A skrývame sa za pravdu. Však vyzerajú ochranári, však to je dačo fantastické, paráda je to. Ty, ochraňujeme, ty a ešte tak veľryba, keď to v televíziách dávali, jak ju zachráňali, koľko zachránárov, ty, jaký tým odborníkov, akým ju dajú do mora. A bezdomovec, keď zomre, hore nohami v kanále a iba sa zasmejú, zomrel bezdomovec v teplozdušnom kanáli. Kde sme tu došli? Tu dávali v správach. Ja som myslel, že puknem od zlosti, lebo malo kedy pozerám televízor, ale som bol u kamaráta zrovna správy. Hovorím, vieš čo, pozriem aspoň správy, aspoň pozriem, čo tu máme, akú politiku, bo neviem nič. Hej, hovorím, sadol som, no dali tam psíka, nejakého psíka, samozrejme zachránili ho do útulku, koľko nákladov, koľko všetkého, s plačom skoro, jak sa starali o toho psíka, aby on nezdochol. A v Belgicku odsúhlasia eutanáziu detí. Toto je zločin. Toto je zločin. Už na prvej hodine náboženstva sa učia deti rozlišiť. Boh, človek a pes. Boh, človek a pes. Pán Boh nám dal nedeľu a prikázaný sviatok na to, aby sme sa to naučili dobre rozlišovať. Na ktorom si mieste ty človeče? Na druhom. Kto je na prvom? Boh. A kto je na treťom? Pes. V nedeľu prikázaný sviatok zastavím, pozriem hore. Som menej ako Boh. Preto ďakujem, prosím, odprosujem, oslovujem. Preto idem do kostola, aby som si pripomenul, že som menej ako Boh. Pozriem dolu, kto je podo mnou? Pes. Nepracujem. Nepracujem. Dunčo nemá prázdniny. Dunčo nemá Veľkú noc ani nedeľu. Predstavte si, váš Dunčo by prišiel, ľahne na budu, preloží lápky, povie, ja mám nedeľu, alebo mám Veľkú noc. Blbosť, hej? Ale ty nie si Dunčo. Alebo sa robíš pyšný a buchneš jak s hlavou proti betónu a prask tej piche, tí namyslenci, nafúkanci, buchne takto, keď nevie zastaviť. Alebo sa utopíš žiadostivosti. Zarobíš síce peniazy, ale prehajdákaš s dievčatmi, prehajdákaš s kamarátmi z mokrej štvrte. Utopíš sa v žiadostivosti, alebo sa zabiješ v piche na betóne, takto praskneš, obrazne povedané. Čo my máme robiť v nedeľu prikázaný sviatok? Hýbaj dolu, si menej ako Boh. Dolu, hore, si viac jak pes. Dolu, si menej jak Boh. Viac jak pes. Toto máme robiť. A toto nerobíme. A potom také veci, čo deti na prvej hodine náboženstva už vedia, na prvej hodine náboženstva vedia rozlišiť, čo je pes, čo je človek a čo je Boh. A keď my toto dáme do chaosu a ešte pustíme tam tzv. Ochrancov, prečo toľko energie a toľko peňazí, prečo tí lekári v Belgicku neinvestujú do toho dieťaťa? Keby toľko, čo do tých psov tu. Hej, toľko, čo do tých psov. Nech sa páči, nech urobia eutanáziu, súhlasím, na psoch. Však to len kopu energie a kopu toho. Však prosím, na tých zvieratách, čo ako vidíme, že sa trápia, tak je v poriadku. Úplne nehovorím, že by ich trápili, ale utratiť. Normálne to je. Normálne to je. Ja si myslím, že to je normálne. Hej, to je normálne. Hej, ale pri človeka, a toto nazývajú potom normálne, tak potom jak... A prečo je nenormálne, aby človeka utratil, čiže urobil na ňom eutanáziu? Poviem. Boh, som povedal, najvyššia bytosť. Hej, človek má nesmrteľnú dušu. To práve keby ste boli na prvej hodine náboženstva, to už by ste vedeli. Odpoveď. Hej. Tí, ktorí boli na prvej hodine náboženstva, človek má nesmrteľnú dušu. Zvrchovaným pánom nad životom človeka je Boh. Boh, ktorý mu dal túto nesmrteľnú dušu, však a dal mu aj život, aj by som povedal celý, aj tú rodinu, aj keď má deti, do správcovstva. Správca je len človek. A na poslednom súde bude brať na zodpovednosť. Aj ten, čo je neveriaci, aj on. Aj on. Či ja priznám, že slnko svieti, alebo nesvieti, ono svieti aj tak. Či ten veriaci prizná, že ten Boh pôsobí, to je jedno. On pôsobí aj tak. On pôsobí aj tak. Hej, keby Boh prestal pôsobiť, tak by sme sa rozplynuli jak dym cigaretový. Hej, Boh udržiava aj tých, ktorí si robia posmech. To nie je prejav jeho slabosti, jak si myslia nafúkanci, ale to je prejav jeho najkrajšej vlastnosti, milosrdenstva.
dáva čas na obrátenie, na pokánie. Keď ho tu na jedna kvapka ľutosti obráti a skutočne Boh zasiahne, jak prejdeme za určitú čiaru, to je po smrti, môžeš aj more, aj potoky, slz, konec. Tam už bude len Božia spravodlivosť. Nepomsta, spravodlivosť. Nekonečné Božie milosrdenstvo, najkrajšia vlastnosť Božia. Najkrajšia vlastnosť Božia. To je najkrajšia vlastnosť. Nekonečne byť na obraz Boží znamená, aj kňazi máme byť milosrdní. Milosrdní. A čo je toto milosrdenstvo? Milosrdný, mať milé srdce. Inými slovami povedané, všetkým pomáham, nielen tých, čo si vyberám, a všetkým odpúšťam. 3-krát počiarkujem. Aspoň sa o to snažiť. Našťastie Boh aj snahu počíta zaráta. To je pre nás také, by som povedal, dobre.